Ďakujeme za potlesk a veríme, že vám ho môžeme tak imaginárne opätovať, pretože by sme vám radi za tento týždeň s témou Sportišik s Marianom vyjadrili takú malú pochvalu. Zhodli sme sa, že veľkú. Ste to aj veľkú vôbec nepokašľali, čo je v nakupných maniačkách naozaj ako pochvala. No a Laura za mňa vytvorila outfit, ktorý by sa hodil na nejakú hiphopovú tanečničku. Je taký streetový, trendový a zároveň má aj ten šik element. Získava odo mňa 8 bodov. Laure sa podaril naozaj skvelý športový outfit a dávam jej 9 bodov. Alenke sa podarila naozaj skvelá farebná kombinácia a dávam jej za tento outfit 7 bodov. Alena vytiahla ten najškarečší kožuch na planéte Zem a ukázala nám, ako sa ho dá do outfitu pekne aplikovať. Za mňa je to trochu málo športové, takže získava 7 bodov. A to ani není outfit, to je proste kabát a teplákovka, tak ja chodím po kuriéra, takže za mňa je to trošku málo nápadité outfitové, no ale tak som milosrdná, dávam jej 7 bodov. Betty dala dokopy taký trošku jednoduchší outfit, je dobrý, ale u mňa za 7 bodov. Možno trošku by som ešte zvážil nejaký taký viac šik alebo elegantnejší, ale aj napriek tomu je to skvelý outfit za 9 bodov. Chválim ju za trend v podobe oranžového dresu, modrá paperová bunda, dlhá elegantná sivá sukňa. Super, u mňa dobrý, 9 bodov. Tak Frederika za mňa vytvorila fakt taký instagramový outfit, lomeno športový, to sme od nej chceli. Veľmi fajn, dobre je to, 9 bodov. Veľmi sa mi páči, že použila mokasíny a ukázala iným ženám, ako ich nosiť. Tento outfit je jednoznačne za 9 bodov. Takže sme vám povedali, čo si o vašich outfitoch myslíme. Samozrejme, tie slová sme aj prepočítali na body. Z mojej strany, keď som sa na to pozrel, tak som bol sám zaskočený, že je to asi najviac bodov, ktoré som rozdal na kúpnych maniačkách v tejto sezóne.